Tak ano, vypnúť telefón, nech nás nikto nevyrušuje, pretože tam, tadadá, dámy a páni, ahoj. Reinhardt. Áno, ja milujem. Výborne, však ja tiež. Môj dnešný host, strašne sa teším na tento rozhovor, lebo akože do neho som platonicky zamilovaná. Fakt? Odkedy spieval... Sladké mamenie? Hej, áno. A kde som to spieval? Na Bibinej svadbe. Ja to bol práve kvôli, že to si pamätám. Áno, áno, áno. Feru Mikloško, modný návrhár a neriadená strela, s ktorým slúbili sme si, keď sme sa naposledy videli, že sa budeme baviť trošku aj o sexe. Tak ja teraz neviem, ak to sledujú nejaké deti, tak spýtajte sa mami. Je 10 hodín ráno, takže to je pre mňa jak večer, takže môžeme po tej 10 sa baviť. Áno, jasne, môžeme čokoľvek. Ja sa teším na tvoju otvorenosť a teda vy nás sledujte. Ty si prosím ťa vypni mobil, pretože dnes to bude určite veľmi zaujímavé. Kto ti volá? Som zvedavá. Sused, architekt. A čo chce? Uvidíme, čo chce. Áno, Igi? OK, tak... Vidíte. Prosím ťa, som len teraz akurát natáčam asi priamo prenosem v telefóne. Áno, točí ho telka. Pol hodinu ti... No. Je to strašne zaneprázdnený muž. Teraz, potom musím termín, ísť preč o pol akože 12. Poviem vám, že som toto na tom pracovala a... asi pol roka. Ne, alebo dobre, aj viac, dobre, jasne, on mi dokonca chvíľu aj neodpisoval na správy. Aj som sa chcela uraziť, ale potom som ho stretla a povedala som si, že na ňo sa uraziť nedá. Fero, privítaj nás vo svojom ateliéri. Tak vítajte v mojom ateliéri, ktorý patrí samozrejme tuto mojej novej súputničke Peggy. Peggy, pozdrav sa, áno. To je moje nové šteniatko. Keďže už ja mám dvojnové šteniatko nové, tak mám aspoň toto štvornohé šteniatko. Áno, áno, lášku najväčšiu, áno, áno, Peggyna. To je taký malý, taký hadík, no, takže toto je má taká vedúca dielne. A má krásny značkový obojok. Hej, Gucci, no. ne. Takže dúfam, že sa budeš cítiť dobre u mňa. Jasné. Môžeme si aj naliať nejaký drinčik, lebo tuto u Mikloška už je to strašne povestné, lebo nikto nepije. Ano. Tak ale u mňa, ja veľmi rád hostím svoje klientky a klientov a potenciálnych klientov a klientky. A aby sa dobre u mňa cítil, tak pohárik moku zlatého by sme si mohli dať. Áno, určite. Na ráno, ako začať deň, ak nie? Veď pred chvíľou zlatým okom. Ráno si sa toto. A veď je piatok. No veď áno. Je piatoček, no. Áno, krásny piatoček. Toto pôjde von až v pondeloček, ale nevadí. Mám ťa pozdraviť od Emy Drobnej. Áno, zlatúnka moja, no, moje decko, no, no, no. Hej, no, no. Áno, aj som ju tu videla na nejakých obrázkoch. Hej, tak, potom vás to ešte poprevádzam, no. No tak nás... Tak ideme rovno? No, veď už sme začali. Toto ja všetko tí ľudia uvidia, hej? Dobre, toto všetko tí ľudia uvidia, takže túto mám nachystanú urnu pre seba. Je to síce váza Ming z kolekcie, ale všetci sa pýtajú, že čo to je v tej urne a že vieš čo, nakoniec rozmýšľam, že ja do nej asi pôjdem. Ja som veľký a vyšší a širší, tak podľa mňa, pozri sa, je tam dosť miesta možno aj pre dvoch. Krásne, že? A prečo som to nekúpil ako urnu, ale všetci ma tak tým atakujú, že to je urna, no tak už je to aj urna, no, takže ja som pripravený už na všetko. Je to krásne, lebo ja si myslím, že pripomínať si to, že tu nie sme navždy, preboha, je však, jasné. Základom. Ani kráľovná matka to nebola navždy, aké to je smutné, keď no je? Že ona tu mala byť navždy. Ja som tiež to dúfala, že toto je také nespravodlivé, že ľudia, ktorých máme radi, dúfame, že tu budú navždy, ale... No, ale nebudú, no, nebudú, presne, no. Takže tuto tak prejdeme, toto je, vlastne to je chodba, to netreba. Ja tu Emu drobnú ukážem, ako počka zážnem. Prosím ťa, ukážme. Tu je Zuzka iná mrdník a... Som sa tu prezliekala. Dáma. Áno, tak. Tuto máme mušu drobnú, toto bolo ešte v praveku 2017. Aha. Sme fotili... tu sú akože moje tri múzy. Zrovna tieto tri, lebo nikto tu v lete nebol akurát. Tak sme zavolali Fialovu a Misku. Áno. Ja som môžem zavolať, ak sa volá. Tak tu ti ja úplne nepomôžem, vieš. Kristýna Činčurová, preboha. Áno, prepáč, Kristýnka. No, vôbec neprepáču. A toto mám nový taký kútik. A tuto teda, potom tuto niečo sa tu teda nájde. Pozri, môžeš mi naliať. Keď pozri teda sa, povedz taká biedná ladnička. To by si povedal, že to bude u mňa plné, ale nie je, lebo ešte nedošiel kuriér. Áno, a ja si tu vyskúšam pózu. Ty tie svoje ženy, keď ich obliekaš, tak aj im hovoríš, akú pózu majú. Vieš čo, to som mal tendencie, keď som mal tých 15 a teraz som začínal s modou, že tedy som sa ja tak akože tvaril ako tá modelka, áno. Aha. Ale ako čo to kúpame, nemusíme toto točiť, ale že krásna, veľká, so veľkým kúpom sprchovacím.
takým malým mrštným. No, takže viem, jasné, že modelky sú profičky, takže nech sa... A toto je moja najlepšia hudba, ktorú rád počúvam. Pozri sa. Tebe tak symbolicky, hej? Áno. Čiže 2 deci. Nie, toto je pre teba, pre mňa fakt iba, že taký cvrk. Toto nie je pre mňa. To je pre mňa? Nie, presne. Dobre, tak... Ale cvrk, no cvrk. No čo vám poviem. Ja si s tým iba veľmi symbolicky ťuknem a privoniam. Jasné, pretože ja mám zase zásady. Akože ja keď šoferujem, tak ani tak, s tebou Feri, vítaj. Ale ďakujem ti veľmi tak pekne. Tak my to užijeme inde na iných akciách. Áno. Poriadne. Tak nazdravím, milí diváci televízne, či... Toto je YouTube. Je vítaj YouTube. Na mojom YouTube. Aha, YouTube. YouTube. YouTube, OK. Áno, my sme si užili výborné prosečko, keď som bola naposledy v hoteli Kaskády na modnej prehliadke hej, tvojej. Hej. Tam to bolo perfektné. Prečo takže... sa trošku, bo tu nebudem toto v kuchyni. Áno, áno, decentne. Takže poďme. Toto je výborné. Tu akorát chystám topánky na alebo teraz robím s Ďurovčíkom taký muzikál. Ale o tom nám prosím ťa porozprávaj, lebo Eva Brov... Ja vás teda účinkuješ. Ja tam účinkom, hej. Ja som to nie, no tak ale ty ma neobliekáš. No, lebo ja tam hrám starú mamu. Čo by si ty už obliekal starú mamu? A máš niečo pre mňa? Takáto stará mama? A takáto stará mama. Čo, niečo mi daj. Ja sa chcem cítiť ako diva. Dobre, dobre. A toto ešte nazrieme do mojej dielne. Ale však tuto? Tam strávime potom veľa času. Tuto, áno, strávime veľa času. Lebo ja sa chcem s tebou rozprávať o tom, ako tvoríš, ako sa to tu šije. No, tu sa robí tá móda. Aha. Dobrý deň, dobrý deň. Tu sa robí tá móda, wow. Tu sa to šije, tu sa to kreuje, tu má Peginka svoj peliešok hey. Dole, áno. Áno, a tu sú aj tvoje spolupracovničky, také popolušky, áno. Ktoré všetko, čo ty vymyslíš, hey. Tak oni to potom... Áno, hej. Popolušky z látunke, no, také hey. Aj holúbky niekedy dojdú pomôcť. No jasné. Ježiš, to si neviem predstaviť, keď finišuješ, že čo to je, jak to nechci vedieť, no. To tu všetko líta. Áno, toto takže, by mi svedčalo, táto farba? Úplne, farba je krásna. Aká hej. farba by mne svedčala, prosím ťa, Fero? Aký si typ, neviem, opýtaj sa Andrejky Ciglerone, v tomto odborníčka na slovo vzatá. Toto ja som nikdy tú koloristiku nerobil, mm-hmm. Aj ma to nezaujíma, ja ti poviem, že čo sa ti hodí a nehodí. A ako typologicky, to ja som nemal som tomto nikdy nejaké... Dobre, ne. nevadí. No, to ale sa... niečo z toho, čo máš uši, to by si mi mohol požičať na chvíľu, na tú babku, hej. Aby som tu bola za divu, keď už som teda u dobre, teba v tom ateliéri. Niečo ti dám, poď. Dobre, ale prosím ťa, tak... Bože, úplne si mi narušil koncepciu, Fero, tou tvojou no, energiou. Toto, neriadená strela. Neriadená no. strela, dobre, čiže Ďurovčík, muzikál Vyznanie. Áno. Prosím ťa pekne, mám sa ťa spýtať, ako sa ti natáčal klip preňho, lebo Ema, som jej hovorila, že áno, nezatýval. Áno, áno. Som jej povedala, že čo sa mám spýtať, Fera, ona, že ako sa mu natáčal klip. Ja som tu bola, že som prvýkrát som ho videla vystresovaného. No to som ja bol, lebo ale vystresoval ma Ďuro, či Jano. Ďuro, Jano, to je jedno, lebo došiel, začal tu po nás všetkých húkať. Ja som neverím. Ja som ho v živote nevidela. Ja som ho v živote nezažil na takéto akože jeho profesionálnej pôde, teda že režiruje. Ja by som asi zabil, keby ja som účinkoval v nejakom akože jeho projekte, lebo no prisám Bohu, tu zjapal po nás a ja som sa tak vystresoval, že som musel klapku, čo teda ja starý televízak, urobím, že na prvú, asi na 20. krát, červený som bol, spotený som bol a tu sedia presne Lenka Heribanová a Zemou drobno, boli akože také kšovy. Tie na mňa kúkali, že čo mi jedno, ja že viete čo, dáte to sem, ja som musel len piť, lebo... by som to nedal, a tak ešte som zvedavý na ten výsledok, ako bude vyzerať, takže... Určite dobré. Prídi sa pozrieť do divadla. Na premiéru. Na premiéru, pozývam ťa. Ďakujem, prídi na mňa. A koniec koncov aj vás pozývame do divadla na muzikál Vyznanie, lebo teda Ferko tam síce nebude fyzicky, priamo každý večer stáť na javisku, ale napriek tomu tam na budem. Každom tom jednom predstavení bude. Presne. Ale vtipné bolo, že Jano, keď ma oslovil, to bol tuším tento rok, ale niekedy, že v január, február, tak mi začal spomínať, teda, že niečo sa chystá. A do predvčera som nevedel, netušil celý ten príbeh. Ja som iba vedel, že mám tam nejakú svoju časť, oblež tam 7 bab do tvojich modelov a viac sa nepýtaj. Ale prosím, no ale potom tu chodí začať chodiť tie tanečnice a tým pádom mi začali rozprávať, každá niečo iné. Tak potom som si musel zavolať pána Ďurovčíka na koberček a poď tu tam do flitru. Áno, počkať, ja už si tu čarujem s mikroportom. Ty mi dáš... Ale áno, neblázni. Flitre, však vieš, že u mňa bez flitrovania ani bohovi. Áno, prosím ťa, tak hovor mi, ako tvoríš, čo ťa inšpiruje. Také ženy ako tie, ktoré majú prsa, pás, boky, to mňa inšpiruje, lebo tam je čo ukázať na to, vieš, na takých tých chudunkých. Čo sa tu tak zadrbalo, nevadí, dáme to cez hlavičku. Áno, dáme to cez hlavičku, ak to teda... To len takto cez hlavičku, to je všetko. Nádhera. Tak to je všetko. Počkaj, trošku mikroport, teraz sa bude zlosti, dáme ho sem hore. Áno.
Áno. Tak takto vznikol model veľmi jednoducho. Ano. A máš, kúpiš kúsok látky, nastrieš rukavík a predáš za 5000, no. Aký návod na rýchlo zárobkovú činnosť, no. Wow, fantázia, no. Výborne. Toto možno bude tento kostým účinkovať v muzikáli. Ja si ho prosím. Ja tam mám určite taký moment, kedy by som v tomto kostýme mohla výjsť na javisko. Máš? No áno, podľa mňa mám. Janko, prosím ťa, nájdi taký moment, kde môžem takto zažiariť. Kostým už mám, už iba vymyslieť scénku. Podľa mňa to by si len sa mohla len prejsť cez podi. Vieš, len cez javisko prejdeš. Áno. Že niečo odniesieš a pôjdeš. A that's it. A dá sa zase do pôvodného kostýmu. Áno. Takto sa to, takto sa afektuje. Vybavíš mi to? Ja, alebo ja sa môžem prejsť tiež kľudne s tebou, tak nenapadne. Výborne. Na premiére, vieš, taký malý džolčiček, no. Áno, prepáč, ja by som chcela poukázať aj na tvoj model, lebo toto je veľmi také akože sexy. No je, ja na staré kolena, že celá stará má dobiť ako Vondráčková všetky tieto dámy. A však nehovorím, nemusíme ísť ďaleko. Áno, tak som ti objavil také zvláštne modely na internete, ale sú to pánske modely, takže chcem byť, že sexy. And young. No, som len sexy, a young už ne, ale len sexy. Ne, no. Je to veľmi dobré. A toto je také, že sa zase prečo... Ináč, tieto trička volám a la Ľudská Bila, lebo ona takéto nosí rada odhalené. Uh-huh. Takže môj kamarát asi tak pred troma rokmi, že... To máš také tričko, ale Ľudská Bila. No, uh-huh. Tak to máme, že na Ľudskú Bilo, tak všetci už vedia, že bude mať holé ramena, no, keď niekam poviem. No. Koho si ty všetko už takto obliekal? Daj nejaké zvučné meno. Okrem Márie Královičovej, všetky. Hej. Mariny, no. Asi, hej, asi všetky, no. Už tak daj nejakých 5 zvučných mien. Zdenku, Studenka, Kamilu, Magálovu. Z týchto najstarších, potom ideme trošku o ročník nižšie, Heribanovú, Alenku Tekeliovú, Emu. Áno, takže túto skupinu môjho okruhu, tie všetky. Emu Drobnú. A to už je zasa to ide od začiatku. Adelu, jasne, niekoľko storočí. Takže ona bola v jednom molo veľkou, obrovskou múzou, však tam boli také plagáty v dielni. A tam sa už rehoceme sa, že ona je taká moja, že vintage múza už. Mm-hmm. Takže a to sa na tom tiež baví, takže keď sa stretneme a porozprávame. Takže má vintage múza teraz, ale múza, no akože tie múzy boli, keď som ešte takže kvázi začínal, vieš, mm-hmm. Madonna, Cher a tieto. Mm-hmm. To boli také múzy, ktorými si sa nechával inšpirovať. Mm-hmm. A teraz, čo už ja sa nainšpirujem, no na Emek, ktorá je akože dokonalá, má výborný vkus. Tam už niečo, tam už len trošku len doladiť podľa seba, keď ideme niečo spoločné robiť, ale ona v podstate má rozhľad a tým pádom aj tie mladé, aj herečky, aj spevačky majú svoj nejaký vyhranený štýl a vkus, takže tam to už sa nedá baviť o tom, že múzy. Mm-hmm. Ale tak jasné, Madony a tieto to ešte fúr v hlave, ale takže tak. Dobre, čo sa ti na ženách páči? Teda okrem teda cici-rici, ako si už povedal? Cici-rici? A to, že vedia, keď sa opijú, vedia byť veľmi vtipné niektoré. No. Hej, šarmantné. Hej, ja si tu tak rád opijam a potom také povolnejšie. Čak to je prebola, čak to je taktika. Chápem. Vieš, no, jasná. Potom sa tu zrazu už na ladičke, že ukáž, no, čo tu máš, no, ukáž to sem, chytí, priložíme, no, že perfektné. No. A druhý deň už len, potom už len nenapadne, volám, že neposlal si náhodou peniažky? Za čo? Za tú suknu, čo si udrbal o mňa. No, takže rád sa s nimi takto na takýto spôsob bavím. Aha. A na čo ty najviac míňaš peniaze? No teraz momentálne asi na moju Peginu, lebo je kúpen také konzervy, také špeciálne, lebo som si povedal, že doprajem. Čiže na jedlo? Na jedlo, hej. Na seba míňam, no na takéto blbosti, ale toto sú také, že 10-20. Vieš, to není, že... Lebo ako tie značkové, akože už som to kvázi ako kebyže presítený, lebo... Jasne, že sa mi páčia značky, akože kabelky, drahé, všetky možné značky, akože máme zo pár kúsov, ale tak ma to tak neteší, ako keď... Nie, že by som na seba žgrglavý, ale asi aj som žgrglavý, ale ježiš, na okuliare miniam najviac peniazy. O, áno, to je. Na slnečné miniam veľmi veľa peniazy a dokonca ešte mám úžasnú spoluprácu. Tu sa môžu hovoriť značky? Všetko tu môžeš povedať. Olala! S optikou Klaudiou, Nudoky, z Galanty, tak máme takú spoluprácu veľmi príjemnú, lebo na modnú prehľadku mi tie zapojčávali raz okuliare. A to už odtedy sme sa stali aj kamarátmi dobrými a priateľmi, takže oni ma tak akože zásobujú, potom si tak vymieňame, potom tak bartrujeme, lebo oni majú tú optiku plnú tých slňákov. A ja proste dojdem do optiky zo slnečným. Toto sú dioptrické, ale hej. Daj, ukáži, vyskúšam. No teraz mám očí, ako náš kréček. Ukáž.
Ukáž. No, a toto sú dioptrické. A to pekne, vidíš? Ale podľa mňa. A tieto, akože... takéto si dajú urobiť také, čo sa volá, že gradál. Mm-hmm. Vieš čo, také, že na večer to mám také na party, a to je dioptrické. Tie sú výborné. No, pekná si, no, ja tieto oči si zakriem, lebo mám nejak oné myška vyčúrané oči. Rýchlo sa schovaj, rýchlo sa schovaj. No. Okay, takže takúto spoluprácu, že to tak, ako si najviac míňam. No a samozrejme míňam na, vidíš, toto všetko okolo, tiež to nestojí 2,50, takže ani toto, čo na tých štenderoch nestojí 2,50, takže hlavne materiály a toto sú také investície, no ktoré, to ale točíš, až keď si raz v tom kole, tak akože... Okay. Čiže teraz posledný projekt, na ktorom pracuješ, sú kostýmy do muzikálu Vyznanie. Vyznanie, áno, to sa veľmi teším. Bude to iné, akože, lebo Jano, on je... Som sa včera, ak som bol na tej generálke, tak sa pýtam Maruš, jeho choreografky, že počujem, že kto vám tu robí akože kostýmy? Môže, vidíš tam tie štendre vzadu? Mm-hmm. Ja že no, môže tam, kto si čo vybere, tak to je. Ja že ne, no že ty si teraz jediný taký tu. Aha. Ja že aha, dobre, tak... aká česť, ale ja si tam vlastne len takých 7 modelov tam ako riešim. A tak samozrejme už som trošku zabrdol do vašich kostým, lebo mi Maruš hovorá, že proste nejak treba ešte tam niečo nejak pokombinovať a tak doťuknem. Som povedal, že doťuknem to s ňou, že dobre. Pomôžem jej. Áno, veď sme začali, pozri. No, jak pekne, no však javisko znesie. Vieš, ne, flanelové košele, toto. Presne tak? Presne. Divadlo je o tomto. Flitre, nech ťa vidno. Áno. Najprv flitre a potom ty. A potom tvoj charakter, vlohy, ktorý hráš. No. No. Takže toto, a potom ešte samozrejme toto dokončíme. Teraz to mám tak, že do konca októbra a potom vlastne mám celý november na to, aby som pripravil svoju veľkolepú mikloškolskú poriadnu prehliadku na december. Takže už pred po tých dvoch rokoch sa mi to ako, hej, akože aj teraz sme mali na tej kaskade, tak sme mali prehliadku, ale to bola taká tá malá, veľmi príjemná, komorná. A ale toto bude taká tá mikloškolská, ktorá bude s celou tou pompou a so všetkým, čo si pán Mikloško zaslúži po tých rokoch. Aj so všetkými hviezdami, ktoré si tam napozývaš. No, minimálne. No, podľa čoho si vyberáš modelky? Podľa výšky. Ja teraz jem podľa výšky a podľa toho, že či vie vlastne odchodiť vo vysokých topánkach a či vie predať ten model. Hej, podľa výšky, takže 161 cm škrta. Ale ja sa ráda prídem pozrieť s pohárom proseka do hľadiska. Veľmi rád ťa uvidím v treťom rade, no. Áno. Ty si hajzol. Ne som, lebo ten prvý rád v tom priestore je strašne málo miesta. Ale prvé tri rady sú prvé. Pre mňa sú prvé tri rady prvá rada. Poďte, môže sa na ňo niekto hnevať, ako toto je... Tak však úprimný homosexuál, no čo ti poviem, no. Áno, nemáš, no vidíš, hej, a ty teraz nemáš priateľa? Nemám. Nemáš? Nemám. No ani ja nemám. To je mrzuté, poďme si hľada spolu. Ja mám jednu dobrú priateľku, ktorá tiež má problém si nájsť priateľa v našom veku. Aha. To už je také, že ako keby ťažšie, tak nájdeme si jedného. Jedného poriadného, aby sme si ho šérovať. Čak takto kopu mážostiel vzťahov je niekde po svete. Hej. A nič sa nedeje. Jeden dobrý, úslužný, milý, ktorý sa o nás postará. Raz tam, potom aj spolu môžeme ísť na dovolenku. Čo ti poviem, no. Nemám, ale užívam si, neboj sa. Hej, zasa no jasné, ja však veď preboha živého, to hej. Ja o tom vôbec nepochybujem. Čo napríklad ty tak už oceníš na svojom partnerovi? Čo by som ocenil? Áno, čo by si vedel oceniť na svojom, alebo aký no, by mal byť? No, vieš čo, no hlavne, ja som človek, ktorý si veľmi rád robí zo seba srandu aj z druhých. Áno, čiže... to sme zažili už dnes niekoľkokrát, hej? Nie som zlý človek, čiže ani on by nemal byť zlý. Aha. Mal by byť veľmi, veľmi charizmatický. Uh-huh. Samozrejme, ten humor nesmie chýbať. Uh-huh. A mal by sa o mňa vedieť pekne postarať. Ako nemyslím teraz nejak materiálne, ale mal by byť už pozorný. Už si myslím, že si to aj ja zaslúžim, lebo doteraz som ako keby ja tú pozornosť všetku akože venoval tomu druhému a sa tak snažil takej vate akože čičíkať a hýčkať a teraz by som sa ja zaslúžil. Ale ja to aj tak neviem, ale takže aj keď začneš, tak ja ťa tak rovno stopnem, takže ne, už som taký navyknutý na to, no takže teraz ona čičikám túto a hýčka ma teda aj ona svojou láskou, takže to mi začal, takto si vyhovujeme. Aký my si dva. Troma slovami, aký je Fero Mikloško? Aký je Fero Mikloško? Dobrý, milovaný, charizmatický. Čo robíš, keď nepracuješ? Čo robím, keď nepracujem?
Vieš čo, celkom rád pozerám filmy dookola, to je taký môj taký ľahký autizmus, že mám, teda nemám veľa DVDček, ale keď ich mám, tak pozerám aj jeden film do mesiaca a trikrát si ho pozriem. Ktorý si naposledy? Vieš čo, mám taký obľúbený, že Čierna labuť. Oh. Ten film som videl za 2 roky a počas korony asi 82 000 krát, ale tým, lebo mne veľmi... Mám rád tému baletu a milujem balet. Ja som chcel byť baleťákom, ale nevyšlo to žiaľ. Lebo som už pán majster, keď ma videl na tom konkurze, tak asi pochopil, že budem taký prerastený, by som bol baleťák. Takže to bolo také prvé také životné, ako keby také sklamanie, že to, po čom som akože dlho túžil, tak potom som sa musel nejak začať rozmýšľať, to som mal tu už nejaký 7-8 rokov, to keď sme šli na tú Gorazdovú na tej prijímačky. Ale potom som teda začal musieť rozmýšľať, teda, že čo ďalej a potom nejak skrslo teda to, že keď už nie tancovať ten balet, tak aspoň tie baletky raz obliekať. No a preto som šiel na školu strednú umeleckého zamerania, krajčír umelecký kostýmy, kroje pre divadlo a tam v tých dielniach však bola siete niekoľkokrát. A to pre mňa to, že mám zimu rávky, lebo rád o tom rozprávam. A potom a preto aj cítiť tu v tej mojej tvorbe také teatrálno. A ja tieto zákulisia týchto divadelných šatní, ja toto milujem. Ja toto milujem a proste ja tam to nedám nikdy dopustiť. Ale ešte takým ďalším teda veľkým snom je obliekať naozaj ten balet ešte niekedy. A také dobré labutie jazero si strihnúť, no. Len toto divadlo nejak ma tam moc nevolá medzi seba, no tak. Pozri, ale začínaš teraz a Janko Ďurovčík, veľký muzikál, Vyznanie, tam obliekaš tie všetky tanečnice, krásne, úžasné. Ale ja som už robil dve predstavenia nádherné. Pre divadlo Arena, a to bolo ešte veľmi, veľmi dávno, Hamleta sme robili. V hlavnej úlohe bola Zuzka Maurer, to bolo krásne predstavenie, ale žiaľ, nechápem, prečo vtedy asi nebolo ešte na mobiloch foťáky, lebo nemám nikde zachovanú tú celú kolekciu, ktorú som spravil, teda respektíve kostýmy. A potom som robil ešte so Zdenkou Studenkovou, na L plus S som robil výpravu aj s Bibianou Vondrejkovou, tam účinkovala. Že čo zostalo z lásky. Zabudol som už meno toho autora, taký americký, ale tiež taká silná hra. Komečná, ale to predstavenie som chodil, na každé jedno som chodil sa pozerať. Takže ja som starý divadelník a televízak, no čo ti poviem. Preto viem robiť veci aj tieto, tohto druhu, estrády televízne. Mám to v krvi, vieš, lebo to nie je akože každý osloví, že dajme tomu návrhára, aby pripravil malé kostýmy niekam, ale keď nepoznáš tie techniky a ten background toho, že ako by to malo a ten kostým ako by sa mal tváriť a chovať na tom javisku, to je to ťažko, takže... Jasné, a čo aj my potrebujeme na tom javisku, aby ten kostým spĺňal, hej? Lebo to presne, má isté svoje technické veci, ktoré my potom ofrfleme, alebo to naozaj nevieme použiť. Čo presne ťa vie rozosmiať? Ježiš, ty, keď ťa vidím, lebo to je také slniečko, no. A bazí viacej, ale samozrejme, ktoré ma rozosmiejete. A ja milím niekedy, že sarkazmus. A ja sa úplne vyžívam v tom. Áno, však. Vidíme, tak... akože ide to z teba všetkými pormi. Presne. Čo ťa vie rozplakať? Ježiš, filmy. Filmy, a ja milujem plakať pri filmoch, ale dokonca ako dieťa, teraz zaspomínam, a to je celkom príjemné zaspomínať, pamätá si film Goro Bielý pes? Samozrejme, dvojdielný ruský. Ne, to Goro bol japonský, či aký to bol. No dobre, ale to nebol... Bielý bim, čierne ucho. A Bielý bim, to je iné, tie Goro, aha, to je iný film. To je čínsko-japonský Goro Bielý pes, ktorý akože 30 dielov utekala za tou svojou majiteľkou, alebo tým dievčatkom. A myslím, že na konci umrel samozrejme ten pes, to nepamätám si, ale minule, jak som si prehraboval DVDčka, tak som našiel, že Bielý bim, čierne ucho, no, počujeme. Ja filmy mám úplne z umrelky, lebo mne odišlo viacej psov a nikdy to nie je úplne najpríjemné, a že som na to taký vysadený, a však aj tento rok žiaľ odišla moja Gidžinka vo februári. No, áno. Peggy, potom sa tam umývaj. A tým pádom ja filmy, kde ako náhle sa objaví pes a ja nemôžem to pozerať, lebo nie je veľmi úzko z toho. Som veľký psíčkar, ale nemôžem ani sledovať také tie osudy, príbehy na tých Facebooku, proste nemôžem, nerobí mi to dobre. Ja keby som mal na to, čo to teraz budem mať hádam na dôchodok, a mal veľký dom, tak ja tam mám, že útulok. No, mňa všetkých psov by som pozbieral, ja to milujem, tú energiu tých psačín, ktoré sa na tebe škáču, šklbú ťa, ja toto milujem úplne. No a presne, našiel som teda, že Bielý bim, čierne ucho, ja že dám to, nedám to. Počkaj, začal som to len pozerať, ja som sa tak rozplakal, ja som musel vypnúť. A to má dva diely, jak ten jeho majiteľ ide do tej nemocnice, no akože strašné, a ten Háčiko, ten film. To som raz, omylom som akože pozeral televízor,
omylom. A prepol, a bola tam akurát tá scéna, zrovna tá scéna, ako on pre to stanicou, jak zomieral, no mne viac nebolo treba, no nič zle. Takže psíky, téma psov akože milujem, keď sa s nimi ňuňuška, akože ja sa o nich rád postaram, ale takéto tieto tráky, to ja nemôžem. A toto ma najviac vždy rozplače. Feri, poďme na také ľahšie otázočky. Ako vyzerá také tvoje bežné ráno? Budík zazvoní 8:20. Kým sa preberem, je 10:30, ale nie, samozrejme. Snažím sa tak, že 8:35 vstať v tej postele. No nič, prečo je. Našťastie mám vedľa spálne hneď kúpeľňu, takže rýchlo urobím očisty a utekáme samozrejme s Peginou von na venčenie. Ale ja si musím sa ešte priznať, tento rituál mi, jak som teda nemal, jak mi teda odišla Gigi, a pol roka mi to chýbalo, ako taká tá prázdnota, nemáš také tie zaužívané veci. A veľmi teda to pomohlo, teda túto v lete som našiel a si ju teda osvojil. Lebo aspoň mám taký proces, na ktorým musíš pracovať a každý deň, že to nie je tak, že sa tie nechce, jak inokedy, áno. Takže také bežné ráno. Draňakovať moc nedraňakujem, chodievam rovno o 12. na obed, takže... A tak však už mám nárok. Jasné. Čo ty a šport? Ježiš, ja milujem šport. Z gauča. Ale vieš čo, teraz prezradím. Ja ako dieťa som vystredal, že všetky športy, dokonca z karate mám, že žltý dan. Áno, katu som urobil na prvú. Dan judo som chodil, na kajaky som chodil, na tenis som chodil, na všetky možné, čo sa len dalo, ale samozrejme, ale tak nútene som tam chodil, že až taký odpor som si vytvoril voči športu, ale neuveríš, ale 5 rokov už behávam. A behávam tak, že kamarátka povie, že počuť, zajtra je nejaký beh ČSOBčky, že nejaké 10 km, že dáme. Však poďme, ale to len tak, že večer idem do reštaurácie a na zábavu piatkovú a ráno o 10. odbehnem 10 km. A toto u mňa nikto 5 rokov nerozumie, že sa zoberem teraz a odbehnem to. A pritom netrenujem ten beh. Ale to je taká pasia, lebo som si našiel spôsob pri tom behu, že ako zamyslieť myseľ. Nad čím sa mám zamýšľať, keď potom popri tom behu, tak sa aj nepýtaj. Že čo som si vymyslel, keď svoj mysliaci pochod. Hej, no tak pokojne mi povedz, ty si myslíš, že... A začal som to učiť všetkých, hlavne kamarátky, a funguje to. Povedz mi. O sexu, rozmýšľať nad sexom. Hej. Musíš rozmýšľať nad sexom, že s kým, ako, kedy, kde by si čo. A to trvá presne tú hodinu, čo odbehne, či 10 kilometrov. A sa medzi tým aj nebavíme našťastie, lebo každý zamyslej nad tým, bo tam máš okolo seba veľmi veľa bezcov a behyniek a bežkín, ale hlavne tých bezcov. Takže to, nad tým to rozmýšľaš proste hodinu a bežíš a nad niečím iným rozmýšľaš. Takže nad sexom, no. Toto je možno chyba, ktorú ja som si robila, keď som sa snažila behať, že ja som myslela na šport. A to je chyba. Úplná. Áno, ja musím myslieť na sex. No presne. Také, a vlastne tým pádom budem aj hrozne dlho behať, vieš? A odbehneš ešte vlastne, rýchlejšie, podľa mňa. Hej, no, že máš to, tak si to vlastne... To je, ale toto je jaký lifehack. No, tak ak som kvôli niečomu mala prísť k tebe... do ateliéru. Tak jedine kvôli behu a sexu, no. Tak áno. No. Lebo Ferko mi sľuboval, keď som ho lámala, aby mi poskytol rozhovor, tak sa ma pýtal, môžeme sa baviť aj o sexe? Ja, že samozrejme. Hej. Tak už je to tu. No tak len tak lajto, lebo však ešte ráno. Sice nikdy nie je neskoro na sex, samozrejme. Ale ráno je najlepší, podľa mňa. Pre mňa aspoň tak funguje. Aha. Takže... Áno. Takže tak. Dobre. Jedna rada, ktorú by si dal ženám, ktorá sa týka módy. Hlavne rada. Jasné, že darmo tu budem vyťahovať nejaké citáty alebo nejaké poučky alebo príklady. Proste ženy, hádam, každá má nejaký svoj zdravý rozum a svoj nejaký daný vkus, ktorý má. Tak hlavne už keď sa do niečo oblečem, či aj keď o tom nie som, dajme tomu presvedčený alebo presvedčená, tak vždy treba tie šaty, ktoré máte na sebe, nosiť s hrdosťou. Akýkoľvek je to model, či to je už len tričko, ale s hrdosťou a predávať hlavne sama sebu, prezentovať. Takže tie šaty sú aj také druhoradé, ale je o to osobnosť a o to, čo vy vlastne vyžarujete zo seba a ako vás potom okolie vníma, tak sa cítite aj vy. Čo máš na sebe ty rád? Myslím teraz zovňajškovo. Zovňajškovo? Ako nejakú časť? Vieš čo, ani nie, že časť by som nepovedal, ale mám rád svoje tetovania mám rád. Ty mám rád. Niečo ti pripomínajú, či? Vieš čo, ja som práve, že som začal som úplne tak nezištne, že tuto niečo vytetujme, tuto niečo, tuto nejakú hviezdičku. Ale furt sa všetci pýtali, že aké to má význam. Ja nikdy nehľadám význam
v takýchto symbolických veciach, akože proste nehľadám. Ale potom časom som za túto dal vytetovať onu, moju džidžinku, som si aj meno, takže už asi tak začínam tým, ako samozrejme starnem, tak začínam hľadať, tu mám na maminke na narodenie, som zdal vytetovať. Takže mám to rád a mám rád ten proces toho tetovania. Čo máš na sebe rád tak vnútorne? Vnútorne? Pokoru, ktorú mám, ktorú naozaj mám a mám ju, možno niekedy, samozrejme, kto to bude pozerať, ma pozná alebo nepozná, si povie, že dobre, tak ale tú pokoru sa treba naučiť. A ja som si myslím, že som mal dobrú školu a dobré skúsenosti a sa snažím teda aj ďalej akože tým ľuďom pripomínať a teda, že na tomto záleží tiež. Uh-huh. Je niečo, kvôli čomu občas nemôžeš v noci spať? Jasné, ťažoby sú, okay. hej, však. Kto nemal nikdy problémy, ako keby neexistoval. Sú samozrejme veci, ktoré ťa ťažia a sú veci, ktoré ťa trápia a nevieš si s nimi rady, ale sú to nakoniec vždy nejak, sa ukludním sám sebe, že však vlastne problémy sú na to, aby sa riešili. No tak sa snažíme to nejak riešiť a vždy si hovorím, jak mi mamina rozprávala, že pokiaľ ide o život, ide o hovno. Takže pokiaľ žijeme, dýchame, tak naozaj všetky ostatné veci sa nejak dajú asi vyriešiť, alebo teda musia. Na čo si najviac hrdý? Na seba. Že čo som vlastne, aký sen som si vlastne ako dieťa vymyslel a hlavne v akej dobe, povedzme si úprimne. A že som aj cez rôzne prekážky, týkajú sa dajme tomu aj coming outu, ktorý som dal pred 20 rokmi. Nebolo to vôbec jednoduché, lebo sme tu boli len dvaja verejní, Rišo Stanke a zrazu som bol ja. A to bolo strašné a ja som si to ako keby celé odstral, ale som rád, že som to dal von, mám spokojnejší, kľudnejší život, ľahšie sa mi dýcha, takže som hrdý na svoju hrdosť, že som toto dal. To si veľmi pekne povedal a myslím, že toto by si mali púšťať do kolečka ľudia, ktorí v súčasnej situácii súdia a myslia si, že oni sa v tom vyznajú najlepšie a hovoria o niečom alebo súdia niečo, o čom nemajú šajnu. Presne, a mne je veľmi ľúto tých situácií, ktoré sa stali. Týka sa to aj mňa samozrejme a boli aj také, áno, vypýtovať sa ma, vypustiť nejaký názor zo seba. Sú tu podľa mňa na to oveľa fundovanejší ľudia, ktorí sa k tomu môžu vyjadrovať alebo sa chcú, alebo majú právo na to. Ja to len z diaľky len pozorujem a čítam. Nie som ten typ, ktorý by aj na tie gay prady by som išiel, akože nie. Sú tam ľudia, ktorí, organizácie, ktoré si idú za svojim. Ja to rád, ak môžem podporiť nejakými malými vecami, ale aj tieto vyjadrenia, všetko, čo sa deje, som veľmi rád, teda, že sa táto vlna spustila. Nespustila sa samozrejme len tak, ale už takéto situácie tu boli na margo a homosexuálov a partnerstiev registrovaných, ale my sme na konto kolotočí a to, čo trvá 3 dni pochody humbuky za dobrú vec, o týždeň, ako keby už aj nebolo. Toto mi je najviac ľúto a darmo budete čítať statusy na Facebookoch a sťažovania sa ľudí. Keď si raz nepomôžem, tak si nepomôžem. A keď raz tento štát to nepovolí, tie strany sa nedohodnú, tak sa môžete na hlavu postaviť. A toto mi je ľúto. Veľmi. Mne tiež. Poďme na také rýchle otázky. No. Páčia sa ti muži v košeli alebo v tričku? V košeliach. Ženy v lodičkách alebo v teniskách? Ja to poviem, že balerinkách, tak to by si dala facku rovno. Jasné, že v lodičkách. Prosecco alebo koktejl? Prosecco. OK. More alebo hory? Aj, v podstate, ale a to more, no. Uh-huh. Tam viac vidíš tých odhalených tiel, ako na tých kopcoch, tých svetroch, no. Sushi alebo steak? Sushi. New York alebo Paríž? Paríž. Najdovolenka? Ktorá bola? Uh-huh. Či, alebo, vieš čo, je ich veľmi veľa, ale asi myslím, že Ježiš, to raz tých dovolenek, najdovolenka. Milujem Portorož, milujem aj svet, aj Jamajky, aj všetko, ale podľa mňa tá najdovolenka ešte len príde. A hlavne dúfam, že ešte s niekým. Vo dvojici. Áno. Najkompliment, ktorý si dostal? Že aký som štihli. Momentálne. Trošku závidím. Čo by si odkázal svojmu 10-ročnému ja? Ostan sám sebou. A neboj sa ísť aj hlavou proti múru. Dá sa to preraziť. Milujem ťa za to, že si sám sebou a že vieš ísť aj hlavou proti múru. Viem. Ďakujem za tento rozhovor. Youtuberi, youtuberky.
Ale tešil som sa, že takto to bude rýchlo, som aj netušil, už musím ísť do mesta. Áno. Ale a teším sa teda na stretnutie babičky na pódiu vo Flitro, na muzikáliu Janka Ďurovčíka, na ktorý sa veľmi teším. Takže vyznanie, ako spieva Marika Gombitová. Ano. Milujem tú pesničku a Mariku Gombitovú, takže teším sa. Aj, tak ďakujem veľmi pekne, že si nás sem pozvala, že si mi dovolil, aby som sa ťa pýtala, že si bol taký, ako ty vždy si, neriadená strela. A vy si predstavte, keby bolo, že večer o 9:00 by si sem prišla a mali by sme už tak sebe trošku viacej, takže by sa to trošku aj zabrdlo, trošku chili by sme do toho pridali, ale tak to zase necháme sa na budúce. To si necháme na budúce, budeme robiť zvedavá Zuza Late Night Show. Áno, ježiš, áno, to ja milujem. Čauko, ahoj. Ďakujem pekne.